Je štvrtok, 13. august. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Najprv sa pozrieme na aktuálne údaje. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných na koronavírus 9100 občanov, z nich 247 malo pozitívne výsledky. Momentálne je v našej krajine hospitalizovaných 2220 pacientov, z nich 78 je napojených na respirátory a bohužiaľ za posledných 24 hodín traja zomreli. Podľa slov primátora Nového Sadu Miloša Vučeviča, v tomto meste podľa najnovších údajov zaregistrovali v poslednom čase len jednociferný počet novonakazených koronavírusom. Čísla sa naďalej znižujú, čo je optimistická správa, a čoraz viac ľudí prepúšťajú z nemocníc. Podľa toho sa dá usúdiť, že sa mesto lepšie zorganizovalo, že občania sú disciplinovaní a zodpovední, ale ešte nemôžeme uvoľňovať opatrenia a anulovať všetko to, čo sa doteraz dosiahlo, povedal primátor Vučevič. Zredukovaný príchod turistov do našej krajiny spôsobil škodu okolo miliardu eur. Tvrdí to minister obchodu a turizmu Rasim Ľajič, ktorý vysvetľuje, že tohtoročný zisk od zahraničných turistov je zanedbateľný, minimálny. Pokles úspechu domáceho cestovného ruchu začal už v marci a apríli. Bolo to o 95% menej zahraničných turistov než za rovnaké obdobie vlani. Avšak na druhej strane štatistiku aspoň trochu zlepšujú domáci občania, ktorí sa rozhodli stráviť dovolenku v jednotlivých destináciách po celom Srbsku, no skutočnú bilanciu možno urobiť až na konci sezóny, hovorí rezortný minister Rasim Ľajič. Na zajtrajšie predpoludne je naplánovaná obchádzka trafostanice 110 na 20 kV v Krneševciach. Pri tej príležitosti sa verejnosti prostredníctvom médií prihovorí zástupca riaditeľa verejného podniku elektrohospodárstva Srbska Milorad Grčič a na obchádzke bude prítomný aj starosta obce Stará Pazova Đorđe Radinovič so svojimi spolupracovníkmi. Verejný podnik Cesty Srbska oznamuje verejnosti, že počas víkendu, teda 15. a 16. augusta, budú prezentovať elektronické platenie cestného mýta, a to na predajných miestach autorizovaných distribútérov na Lukoil Srbia AD, benzínová stanica Michajlovac 1, na diaľnici Niš-Belehrad v čase od 9. do 16. hodiny a tiež na benzínovej stanici Petrol Stará Pazova na diaľnici Nový Sad-Belehrad rovnako v čase od 9. do 16. Predstavitelia Ciest Srbska sektoru platenia mýta budú prezentovať zariadenie na elektronickú platbu, poukážu na prednosti jeho používania a vysvetlia všetky podrobnosti, aj čo sa týka mobilnej aplikácie, elektronabíjačiek a ďalších moderných zaujímavostí. Podľa odborníkov používanie elektronickej platby je najrýchlejší spôsob, ako prejsť cez mýtnu stanicu. Netreba pritom ani zastavovať vozidlo, čo okrem iného má na prednosti aj skrátenie času cestovania. Toho roku je úroda paradajok veľmi dobrá, hovoria poľnohospodári, a dnes na trhu sa cena tejto zeleniny pohybovala od 40 do 120 dinárov za kilogram. V mnohých domácnostiach pripravujú z paradajok šťavu sami. A tu sa núka otázka, či sa oplatí paradajky kúpiť a lisovať doma, alebo si kúpiť hotovú šťavu. Redakcia RTV Stará Pazova hľadala odpoveď u rodiny Savičovej, ktorá sa už 25 rokov venuje výrobe paradajkovej šťavy. Podľa ich slov, na liter tejto červenej tekutiny sú potrebné 2 kg čerstvých paradajok. Ak k nim príde zákazník s vlastnou úrodou, za lisovanie zaplatí 15 dinárov za liter, no ak nemá svoje paradajky, liter stojí 60 dinárov. Šťavu treba doma ešte prevariť, osoliť a uskladniť vo fľašiach. Na trhu stojí fľaša paradajkovej šťavy 180 dinárov a v obchodoch okolo 110 dinárov. Avšak tá domáca šťava bez prídavkov chémie je pravá zdravá vitamínová bomba. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň ľavákov, ktorý vyhlásila organizácia Left Handers International a pripomína sa od roku 1976. Ľaváci tvoria 10% svetovej populácie. V minulosti boli často zatracovaní a spájaní s hriechom a nečistotou. Cieľom tohto dňa je zvýšiť povedomie verejnosti o výhodách a nevýhodách ľavorukých. Ľaváci sú vo svete pravákov vystavení rôznym nástrojom a pomôckam, ktoré sú pre nich na prvý pohľad nemotorné a ťažkopádne. Patria tu napríklad sporáky, drezy, počítačové myši, klávesnice alebo také obyčajné dvere. Ak poznáte nejakého ľaváka vo svojom okolí, dnes mu môžete zagratulovať.
piatok rovnako ako dnes jasno a slnečno po celý deň, hodnoty na teplomery od minimálnych 18 po maximálnych až 33 stupňov. Preto dávajte si pozor a dodržujte pitný režim. Slabý vetrík bude mať do obeda juhovýchodný smer a po obede zafúka viac zo západu. Pri pohľade do meninového kalendára dnes k sviatku gratulujeme Ľubomírom, zajtra Mojmírom a Marcelám blahoželáme. Užijte si pekný zvyšok dňa. Majte sa dobre.